Väčšina z nás pozná niekoho, kto pri zmienke o počítačových hrách automaticky začne vymenúvávať iba samé negatíva. Ak sa s takým človekom najbližšie stretnete, skúste mu ukázať hru Fedra. Vyšla v roku 2019 a vytvorila ju spoločnosť Samurai Punk. Definovať žáner tejto hry nie je úplne najjednoduchšie. Dal by sa ale zjednodušene povedať, že je to simulátor vtáčieho lietania, ktorý originálnym spôsobom využíva online prvok. Fedr patrí k hrám typu Flower, Abzu alebo Journey. Špecifikom takýchto hier je takmer úplná absencia akéhokoľvek násilia či bojovania. Väčšina populárnych herných mechaník, ako napríklad questy, získavanie bonusov a predmetov, levelovanie, vývoj charakteru a podobne, tu jednoducho nie je. Dizajn takýchto hier je väčšinou založený na meditatívnom skúmaní sveta, minimalistické grafike a plynulom pohybe. Grafické spracovanie Fedr je skutočne krásne. Netreba od neho očakávať najmodernejšie svetelné efekty alebo dokonalé textúry. Vizuálna stránka tejto hry využíva skôr dokonalú kombináciu farieb a pestrosť herného sveta. Hráč je do neho vhodený hneď po spustení bez zbytočných úvodov a vysvetliviek. Počas prvých pár minút hra pomocou jednoduchého textového návodu vysvetľuje základné ovládacie prvky a od tohto momentu je už iba na nás, ktorým smerom sa vyberieme. Svet Fedr predstavuje jeden veľký ostrov obklopený morom. Jeho plocha nie je extra veľká, je však dostatočne rozľahlá na to, aby človek nemal po 5 minútach pocit, že už videl všetko. Explorácia sveta je jedným z hlavných prvkov, na ktorých je táto hra založená. Keď sa hráč po prvých minútach zoznámi s ovládaním, hra ho odmení neskutočne responsívnym a plynulým pohybom. Mne osobne najviac vyhovovala kombinácia klávesnice a myši, na ktorej som si mohol podľa potreby plynule prepínať medzi menej citlivým a jemným ovládaním smeru lietania a agresívnejším pohybom. O čom ale Fedr vlastne je? V hre akýkoľvek príbeh absentuje. Pri prvom hraní som mal zmiešané pocity. Mechanika lietania bola fascinujúca, ale mal som dojem, že hra mi nemá čo ponúknuť. Ostrov bol prázdny a hoci vizuálne spracovanie na mňa pôsobilo skutočne relaxačne, bál som sa, že z hry ostanem napokon sklamaný. Pomocou jednej z kláves môžeme vydávať vtáčí spev. Ten sa pri prvej mojej skúsenosti s hrou ostrovom rozliehal osamotene. Keď som hru spustil na druhý deň, po pár minútach som začul čosi fascinujúce. Spev iného vtáka. Od tohto momentu bol môj herný zážitok vždy iný a za každým trochu lepší. Mal som totiž cieľ, nájsť ďalších ľudí a jednoducho lietať s nimi. Nie som moc veľký fanúšik multiplayerových hier, ľuďom sa vyhýbam aj v reálnom živote a online ich tiež nevyhľadávam. V tejto hre sa to však zmenilo na úplný opak. Jediný spôsob komunikácie a interakcie s inými hráčmi je totiž spomínaný vtáčí spev. Takáto abstraktná a intuitívna forma komunikácie mi vyhovovala. S hráčmi som sa reálne nemusel rozprávať, jednoducho som s nimi bol. Lietal s nimi a zdieľal rovnaký svet, nezaťažený povinnosťou reálne komunikovať. Zvuková a hudobná stránka bola napokon tým, čo z tejto hry u mňa vytvorilo niečo viac. Spev sa mení v závislosti na tom, aký druh vtáka práve ovládame. Po hernom svete sú rozmiestnené rôzne typy portálov. Úlohou hráča je jednoducho cez ne preletieť a tak ich aktivovať. Portály s trojuholníkovým tvarom po prelete zmenia druh vtáka, ktorého ovládame. S ním sa mení nielen jeho farba a perie, ale aj typ zvuku, ktorý vydáva. Spev vtákov hra rieši veľmi jednoducho. Pri každom stlačení klávesi vták vydá trochu iný, randomizovaný zvuk. Vtáčí spev nie je príliš výrazný a tak dokonale zapadá do všetkých ostatných zvukov okolia. To, čo v mojom prípade stavia hru nad úroveň niektorých iných podobných hier, je hudba. V hre nájdeme okrúhly typ portálov, ktorých funkciou je jednoducho zmena skladby. Je to niečo ako obdoba tlačidla play. Po aktivovaní portálu sa spustí skladba,
ktorá je k nemu priradená a väčšinou trvá niekoľko minút. V terminológii herného dizajnu by sme mohli hovoriť o tzv. Interaktívnej hudbe. Spúšťa sa vtedy, keď hráč interaguje s nejakým predmetom či miestom. Žánrovo ide o kombináciu ambientných a relaxačných instrumentálnych skladieb, väčšinou veľmi organicky zapadajúcich do herného sveta. Počuť v nich hlavne živé nástroje, klavír, gitaru, harfu, jemné perkusie a podobne. V niektorých skladbách je počuť aj spev. Ten je však využívaný iba ako ďalší nástroj a neobsahuje žiadne slová. Nechýbajú ani melodické drony, vytvorené pomocou kláves. Množstvo skladieb má minimalistickú kompozíciu, tóny majú medzi sebou dlhé pauzy a často dlhý dozvuk, respektíve reverb. Ako by sa snažili pomocou melódií imitovať ladný pohyb a celkovú meditatívnu atmosféru. Väčšina z nich má pozitívny náboj, za čo môže využívanie durovej stupnice. Jedna zo skladieb ma prekvapila svojou štruktúrou pripomínajúcou postrokové kompozície. Mnohé z trackov využívajú vo svojej kompozícii crescendo. V jednej časti sú pomalé a neskôr stupňujú intenzitu. Pridávajú nástroje a vrstvy. Hudba a zvuk vo Feather významnou mierou napomáhajú k solidnej imerzii, čo je napokon asi jej hlavným cieľom tejto hry. Možnosť stratiť sa v graficky krásne spracovanom svete, v ktorom zvuk a hudba prirodzene vytvárajú jeho tretí rozmer. Dal by sa povedať, že po každom ďalšom hraní Feather som mal trochu iný pocit. V hre možno naraziť na rôzne typy počasia, akým prvýkrát som hral v úplne slnečnom prostredí, na druhý deň som mal v hre takmer celý čas sichravo a zamračeno. To vcelku dosť vplývalo na môj herný a emočný zážitok. V kombinácii so správnou hudbou boli tieto pocity ešte umocnenejšie. V hre sa zároveň strieda deň s nocou, čiže rôznych kombinácií a farebných paliet si človek užije pri každom hraní dosť. Tvorcovia pravdepodobne rátali s tým, že Feather nie je hra, pri ktorej budeme chcieť tráviť dlhé hodiny. Deň s nocou sa strieda v prebehu jednej hodiny, zhruba 2 až 3 razy. V kombinácii so soundtrackom je ale pravdepodobné, že pri každom hraní bude mať človek trochu iný zážitok. Aspoň takto to fungovalo u mňa. Keď sa mi ovládanie po niekoľkých dňoch hrania dostalo pod kožu, zrazu som si v hre začal všímať rôzne miesta, ktoré ma nabadali k tomu, aby som nimi preletel rýchlo, riskantne, prípadne technicky. V niektorých momentoch som sa pristihol pri tom, že spontánne plachtím tesne nad zemou a krídlami sa obtieram o vysokú trávu. Inokedy som sa zase ocitol vysoko v oblakoch a doslova zabudol na to, že predo mnou je hra. V týchto momentoch to bolo dokonale poetické spojenie pohybu, zvuku a hudby. Niečo, o čom môžu mnohé hry iba snívať. Pre prieskumnícke typy hráčov hra skrýva viacero tajných lokácií, ktoré sú dôkladne ukryté na rôznych miestach. Dokonca môžeme naraziť na skrytý portál, ktorý nás preniesie na úplne nový ostrov. Ten je členitejší, čo vo mne prirodzene vyvolávalo túžbu po ešte rýchlejšom a technickejšom lietaní. V hre je viacero interaktívnych elementov, ktoré sú založené na jednoduchom princípe. Musíme priamo cez ne alebo tesne nad nimi preletieť. Hra nás v takýchto momentoch odmení hudobnými zvukmi, ktoré prirodzene splývajú s ostatnými auditívnymi prvkami. Feather nás vlastne vyzýva k tomu, aby sme si lietanie čo najviac užívali. Zároveň však nechce, aby sme zabudli na to, že sme stále v hre. Interakciou s takýmito predmetmi síce získame iba zvuk a dobrý pocit, ale je to jeden z mála momentov, kedy sú herné prvky využívané tradične. Po zvukovej stránke je zaujímavo riešený aj kontakt s vodou. Keď vletíme pod hladinu, hra zvuky z okolia dynamicky odfiltruje a počujeme iba spodné frekvencie. Ak by som sa chcel na túto hru pozerať racionálne, našiel by som aj niekoľko negatívnych prvkov. Na viacerých zvukových efektoch je napríklad použitý reverb. Vysoko nad zemou, bez stien, od ktorých by sa zvuk mohol odrážať, by sme ale sotva počuli do zvuky. Podobne nemusí každému vyhovovať spôsob, akým sa hra vysporadúva s nárazom hráča do stromu, steny či inej prekážky. Počuť pritom dutý zvuk úderu, hra na chvíľu spomalí plynutie času a vták sa vráti po vlastnej trajektórii o pár metrov naspäť. Následne môžeme opraviť smer letu. Táto hra však nie je o hľadaní chýb, je o hľadaní správneho momentu. Hráč má v rukách to, ktorým smerom a ako rýchlo poletí, ale aj čo popri tom bude počúvať. Niekedy takto funguje aj reálny život. Krvavo-oranžový západ slnka sme možno videli tisíckrát. Občas však veci do seba čarovne zaklapnú. V slúchadlách máme možno práve pustenú obľúbenú hudbu a v diaľke zrazu zbadáme priateľa či priateľku. Kombinácia všetkých týchto faktorov vytvorí čosi navyše. Pridanú hodnotu, husiu kožu, prchavý pocit, mieru a pokoja. O hľadaní takýchto špeciálnych chvíľ je niekedy Feather. Nie je to hra, ktorá má potenciál pripútať človeka na desiatky hodín k počítaču.
Má však v sebe schopnosť vytvoriť magický, niekedy až surreálny imerzívny zážitok, ktorý mnoho hier v súčasnosti poskytnúť nedokáže. Jej najväčšou zbraňou je práca s našimi emóciami. Po niekoľkých hodinách hrania som prišiel na to, že táto hra je vlastne lekciou o filmovej hudbe. V momentoch, kedy som vo Feather poletoval bez soundtracku, som v podstate neutrálnym spôsobom vnímal hlavne technické prvky. Ako náhle ale začala znieť hudba, po pár okamžikoch som na všetko zabudol. Kombinácia lietania, slobody, pohybu, farieb a atmosféry vytvorila emočné prepojenie. Rozdiel bol hlavne v prvku interakcie. Pomocou okrúhlych portálov som si totiž sám mohol vybrať, akú hudbu budem počuť. Tá v istých chvíľach akoby prebrala kontrolu nad mojim lietaním. V mnohých skladbách tóny postupne stúpajú, čo spôsobilo, že som bez premýšľania prirodzene zamieril do výšky k oblakom. Nebojím sa povedať, že v niektorých momentoch som cítil eufóriu. Fedra a žánrovo podobné herné diela sú argumentom do ruky pre všetkých, ktorí veria, že hry môžu byť považované za umenie. Nevinný obsah nezaťažený príbehom v podstate odráža prírodu. Aj tá iba jednoducho je. Je jasné, že mnoho ľudí túto hru bude považovať za nudnú. Nebojuje sa v nej, nezískame v nej žiadne predmety alebo bonusy. Bez obav, že by som strácal čas a dokonca s pocitom, že v nej rozvíjam estetické cítenie, schopnosť interpretovať a vyjadrovať vlastné emócie, túto hru môžem bezstarostne hrať aj s mojou dcérou. Túto a ešte Goat Simulator. Ideme. Ty si spravil skoro premet. Padla som skoro na strechu. Á, moja tvár! Ujde, ujde, pozri. Uá, ticho. Uí.